Politický konflikt medzi premiérom Robertom Ficom a lídrom progresívneho Slovenska Michalom Šimečkom opäť eskaloval. Tento raz sa spor točí okolo občianskeho združenia Projekt Fórum, nadácie Zastavme korupciu a údajných podozrení z neoprávneného nakladania s dotáciami. Šimečka predtým na sociálnej sieti upozornil na zistenia nadácie, podľa ktorých malo analytické oddelenie Kriminálneho úradu finančnej správy preverovať občianske združenie Projekt Fórum, kde je štatutárkou jeho matka Marta Šimečková. Na to ostro reagoval premiér Robert Fico. Nikdy v histórii Slovenska sa nestalo, aby nadácia, ktorej cieľom je bojovať proti korupcii, chránila človeka, ktorý pravdepodobne spáchal subvenčné podvody, vyhlásil Fico. To, čo dnes predviedol pán Šimečka a občianske združenie Zastavme korupciu, je asi najlepší vtip storočia, dodal. Fico opakovane zdôrazňoval, že po auditoch na ministerstvách mali byť zistené nezrovnalosti pri nakladaní s verejnými financiami. Pani Šimečková si nechávala opakovane preplácať faktúry. Ak niekto kradne, tak kradne. Nikto výsledky kontroly nespochybnil, vyhlásil premiér. Naznačil tiež, že prípad môže byť ešte vážnejší. Pravdepodobne sa deje niečo strašné, preto s problémom pán Šimečka vyšiel. Pravdepodobne je tam toľko špiny, že ešte budeme prekvapení, povedal. Michal Šimečka však obvinenia odmieta a tvrdí, že ide o politicky motivovaný postup. Kriminálny úrad finančnej správy na politickú objednávku lustroval. Vlámal sa do účtov občianskeho združenia aj mojej mamy minulý rok. A na základe toho sa celé toto spustilo, uviedol. Šimečka zároveň priznal, že občianskemu združeniu poskytol pôžičku vo výške 5200 eur, pričom neskôr mu bolo 5000 eur vrátených. Do sporu vstúpila aj finančná správa Slovenskej republiky, ktorá tvrdenia nadácie Zastavme korupciu odmietla. Finančná správa označila informácie publikované nadáciou za nepresné, skreslené a účelovo zavádzajúce a avizovala právne kroky vrátane trestného oznámenia. Nadácia si však za svojimi zisteniami stojí. Akúkoľvek účelovosť článku odmietame, uviedla Zuzana Petková z nadácie Zastavme korupciu. Dodala tiež: stanovisko finančnej správy neobsahovalo žiadne argumenty ani informáciu, ktoré tvrdenia majú byť nepresné alebo zavádzajúce.